My sme sa v Stredoslovenskom múzeu tento rok rozhodli spojiť výstavu Tovajíčko maľovanú, ktorá je v Stredoslovenskom kraji naozaj veľmi známa, aj spolu s celoslovenskou súťažnou prehliadkou kraslíc. Táto výstava sa viaže k veľkonočnému zvykosloviu a hlavným hrdinom tejto výstavy je vajíčko, kraslica. Návštevníci tu uvidia veľkonočné vajíčka zdobené tradičnými, ale aj súčasnými technikami. Medzi tie tradičné techniky patrí batikovanie, voskovanie, oblepovanie, odrôtovanie, ale aj okúvanie. No a tie súčasné techniky reprezentuje technika Madeira, Faberge, vitráž alebo dekupáž. Na výstave sa nachádzajú aj kraslice zo zbierok Stredoslovenského múzea. Najstaršie vajíčka sú z roku 1908 a sú zdobené technikou vyškrabávania. Na týchto vajíčkach nie je zaujímavé len vek tých vajíčok, ale aj to, že vo vnútri sa nachádza zoschnutý žltok. To znamená, že vajíčka boli najskôr uvarené, až potom ozdobené, a to z toho dôvodu, že v minulosti sa pokladalo za veľkú urážku obdarovať niekoho len prázdnymi škrupinami. Do celoslovenskej súťažnej prehliadky sa prihlásilo viac ako 65 krasličiarov. Návštevníci, ktorí zavítajú do Turzovho domu, budú môcť uvidieť viac ako 900 vystavených kraslíc. Čo je zaujímavé práve na tejto celoslovenskej súťažnej prehliadke, tak je to, že víťaza bude určovať odborná porota, ale takisto aj návštevník. Takže každý jeden, kto zavíta do Turzovho domu, dostane hlasovací lístok a už to bude na ňom, ktoré kraslice sa mu budú páčiť najviac. A takúto možnosť z hlasovania majú návštevníci do 24. marca. A ja ešte poviem na záver len to, že výstava Tovajíčko maľovanú potrvá v Stredoslovenskom múzeu do 7. apríla.